Esenciálne oleje sú zdraviu veľmi prospešné. Čo to vlastne esenciálne oleje sú a ako sa v bežnom živote dajú využiť? Esenciálne oleje sú tekutou výživou rastliny, miazga alebo krv rastliny, ktorá sa extrahuje destiláciou alebo lisovaním. Esenciálne oleje sa používajú tromi spôsobmi, a to inhalačne, čiže vlastne aj cez difuzovanie, nadýchávanie cez nos a vlastne príjmanie oleja do tela. Takto sa vlastne olej dostáva do tela do 3 sekúnd. Olejček prechádza cez nos až do limbického mozočka dozadu a tam vlastne prebudza ako keby naše spomienkové emócie. Ďalším spôsobom, ako sa oleje používajú, tak to je vlastne vnútorne, ale na trhu je mnoho druhov olejov, len treba si dávať pozor, ktoré sú vlastne na vnútorné užívanie. Nie všetky majú vlastne povolenie. Ak sa taký olej nájde, ktorý má povolenie na vnútorné užívanie, tak je vhodné ho používať aj vnútorne na podporu zdravia alebo pri varení. No, Francúzi veľmi používajú esenciálne oleje pri varení, napríklad ako je oregano, citrón, majoránka, tymián, škorica a akékoľvek iné, také základné, kuchynské. A ďalší spôsob užívania olejov je natieranie na kožu. To je vlastne taký anglický spôsob. A oni v podstate používajú tie oleje tak, že si ich rozriedia v nejakom nosnom oleji. Nosný olej môže byť hociaký, napríklad kokosový, čistý, zastudená lisovaný aj slnečnicový olej, olivový, mandlový, hociaký v podstate, aký chceme. A takto sa vlastne esenciálne oleje natierajú na telo. Takto nanesený olej sa do tela dostane za 20 sekúnd a potom začne pôsobiť. Každá rastlina má iné zloženie a preto aj každý olej má inú silu. Sú neoceniteľným pomocníkom pri virózach, keďže dokážu ničiť vírusy vo vzduchu. Difúzovaný olej zo škorice, citróna, rozmarínu, eukalyptu a klinčeka vyčistí každý priestor. Pri výbere esenciálnych olejov je dôležité dbať na ich kvalitu.